Takže čaute. Hráme Minecraft na 7.2 na jednom známom serveri. Povedz, za čo nie? Sa neboj. To bude riadny fail, ty kakas. Ale vydám to. Koľko máš vlastne lajkov? Neviem, 7 pozretí zatiaľ. Nepozeral som sa. Ale lepšie, že som to... Natáčam 2 dní a mám 5 videí. No to je fajn, že? Stredne. Mám 48 dreva. Ešte mi treba. Poprčiť ako to. Dreva nie je? No. Ty kokos. Čo robíš? Skúšam tu dať poku. Ja rúbam drevo a budem mať za chvíľu stack. A postavím si dom dole. Natáčaš? Hej, už dávno. Už minútu. Volá. Takže diváci volá. No, povedať. Až idiot. Natáčame, dávaj si pozor. Natáčame, že Piťo? Hej, natáčame Vito. Potom ti ukážem, že to bude na YouTubečku. Hej. Michal. Natáčanie? Hej, natáčame. Pálim. Crafting table. Berem, keď je zále. Budeme natáčať častejšie Minecraft. Neviem, isto, že? 1.7.2. No ide. Môžeme... Čo? Idem do púšte. Keby dačo, no tak ja si stavím tam dom v tej púšti, hej? No, urob tam, že res, to res. So šipom sa robí, hej? So šipom sa res to robí. Mám peniaze na to? Tam sú za peniaze? Čiže Hej, to je za peniaze. tu naozaj točíte? Hej. Ešte budeme točiť 3 minúty. Pozdrav divák. No možno aj viac, lebo točíme 2 minúty a mám len 40 megabajtov. Kde som to ja? Môžem pozdraviť do videa. Hej. Hej. Čo zabije za blbosť, to som zvedavý. Peťo, máš torče? Torče? To čo Tu nie? je taká fajná pláň, tu si idem postaviť. Bo To môžem... som zvedavý, že čo zabiješ, Michal. Tam ti časy treba, ako gamer. Ako kamer. To dopadlo. Poď mi to položiť ten poklad, lebo mi to nejde ako si. To ti nejde? Poklad položiť. Tak mi ho daj. Počkaj, idem... To tam je ako chceš. Tam bude tento, ten elko. To tak tu si zabil, Peťo. Daj mi si kováč, prosím ťa. Nie, to je môj, ja som si ho vykraftil. Teraz Urob mi kotov. Urob mi kotov. Peťo. Urob mi kotov. Peťo tam bude variť svoje obete. Kde máme železo? Choď do majnov. Bože, Peťo. Do majnov, to sú majny. A čo mám napísať? Si. Byt, mama. Počkaj, idem zistiť, idem do dány. Počkaj, ja si nadať, čo chce. Počujeme? Teraz naše nahrávanie. Šestka, dobre. Dáme aj zrádlo. Peťo, tam je Jako ja to viem, no tak za chvíľu môj dom tu nebude. Prečo? Ho zase nenájdem. Tam daj ho. Môžem už pozvať na... Hej. Takže kamaráti už museli ísť. Ja sa s vami lúčim.